Takže toto video bude o sluchátka na Bluetooth. Také, čakajte. Toto bude o reťazku. To budú také okuliare. A toto pomáha toto. Takže dávajte to veľa lajky, veľa odbery a veľa zdieľanú. Takže tak, dojdeme na sluchátka. Toto sluchátka sú čierne, sú super sluchátka. Skúšal som všetko dobre, všetko fučné. Pušťavate, ide to, vidíte? Skajte. Ide to. Okay. Všetko sluchátka sú super, fučné, všetko dobre. Ani chýba nič, všetko tlak. Všetko fučné, všetko dobre, ide všetko dobre. Toto je taká reťazka. Zlatá so šternú. 100 € stála. Si to zapamätaj, takže není to žiadne nič, to je 100 € stále, takže tak. To sú také okuliare. Tak. Takže dávajte to veľa lajky, dávajte to veľa odbery. Takže toto sluchátka sú super, sú všetko dobré, fučné, som skúšil, sú silné. No to ja tak sluchátka nemôžem počúvať, lebo mám zákaz, lebo mám opravené ucho, takže tak nemôžem, ale sluchátka sú super. Mám ešte jedné sluchátka, biele, takže toto sluchátka sú super, tlakovky, všetko fučné, dobre. Takže to neviem, aká značka to je, ale je to super. Takže dávajte veľa lajky, dávajte veľa odbery. No, to je taká značka Puma, tlakovka Puma. Tak. Za to je taká reťazka som kúpil do založne. Super. Takže veľa lajky, odbery. Toto také okuliare. Skúsim. Tak. Takže sluchátka super, tu sa dáva nabíjať. Vidíte, tu sa dáva nabíjať. A toto je také čím, takže tak. Takže toto video končím, robíte ďalšie 2 videa a čau. Takže to video končím, dajte lajky, odbery a čau.